zdravím vás z dnešného videa, som tu spolu s Fatet, Pine. A ideme točiť Battle Royale, nezdržuj a daj ready. Mal by som urobiť nejaké minutové intro. Hej, to urobím, že takto dám takto a pôjdem ukázať všetky hry. Áno, mám Crash Bandicoot. Toto môj otec najviac hral. Keď som nebol ešte závislý. Toto. Veď je tam Battle Royale. Aha. Daj ready už, ty nevieš dávať one veci. Ináč prepáčte, že nenatáčam. Prepáčte lidičky, že nenatáčam, nie som tak aktívny. Lebo snažím sa zohnať na, ja som motokrosár a snažím sa zohnať na helmu držák na minikamerku. A minikameru. A potom budem natáčať aktívnejšie, lebo budem aj z motokrosu. Lebo jak je leto, tak začala sezóna to. Ja nie. Dobre. Nie. Škoda. Nejde to. Nefunguje to. Jaj. Nie. Tak bude tuto. Dobre. Padáme na moje obľúbené miestečko. Takže teraz tam bude mega veľa ľudí padať. Ja tam doletím, ale sú tu typci. Som tam! Yes! Hahaha! Chudák typek. Hop. Šimon, zdrhaj, má zbranie. Myslím teda. Nemá. Poď. Počkaj. Bacha, zdrhaj, má zbraň. Ja zabijem, vieš, ak? Ahoj. Proste ho pickaxníme. Let's go. Tu si zober. Vidíte, jaký je šikanátor. Zober to, rýchlo to zober. Typci. Chudák dostal headshotu.
What's up, brácho? What's up? Čo? Však ale ja potrebujem mať kily. A keď nájdeš snipku, toto neráta sa. Hej, veď, ale chudák, jak sa zastavil, tak ja som ho dal headshot pumpou. To bráško, to plejko mi tu hlučí ako raz. Ja si prajem, nech už mám PlayStation 5. Nech už je to sveté príjmanie. Alebo čo to je? Áno, a ja a Šimon sme náboženstvo. Nech už je to prvé sveté príjmanie. Šimon, ja sa teším na koniec roka, lebo na 4. ročník nebudem musieť chodiť na náboženstvo. Potom si môžem chodiť vzduch. Hej, lebo ja nenávidím náboženstvo kvôli tej učiteľke, čo má. Ani ja, lebo lebo vieš čo, máme tú učiteľku? No tak tá učiteľka je hrozná. Ja tiež nemám rád tú našu učiteľku. Však ale na náboženstve nám povie, že otvorte si stranu 26 a potom za chvíľu učí, že a čo ste si otvorili, to som vám nepovedala. Lidičky, ak zruší sa videjko bez pozdravu, tak prepáčte, mám tu obmedzený limit. Bacha, týpek zozadu. Chudá krek. Dobre, tento... Hej, ja chcem mytiku. Ale dokým nebudeme mať mytiku, tak ti nič nedám. Neboj, ja chcem mytiku iba. Bo viem, čo je to za mytiku. Ja. No vidíš. A na čo si chcel koň? Keby si aj tak cípol. 4, 3, 2, 1. Bum. Za to, že má dobrý má aimbot. Tu pumpu si zobereš sám. Tak tam nejde možít. Aj dvaja typci. Ultra. Blbosti! Dobre, tak toto je lidičky pre dnešné video všetko, tak čus!